Vážené dámy a páni, žijeme ťažké a náročné časy. A hoci sme si všetci do poslednej chvíle želali, aby sa konflikt na východe od nás podarilo vyriešiť mierovou cestou, žiaľ od včera rána žijeme realitu vojny. To, či všetci zúčastnení aktéry urobili maximum preto, aby vojnový konflikt odvrátili, prenechajme iným. To rukáže až čas a historici. A v dnešnej dobe nám nepomôžu ani veľké vyhlásenia alebo útoky na jednu alebo druhú stranu. Prišiel čas, aby sme vážne začali hovoriť o národnoštátnych záujmoch Slovenskej republiky a o tom, ako ide Slovenská republika túto ťažkú situáciu zvládnuť. Hlas nebude z tejto zložitej situácie robiť politiku a zneužívať ju na politický súboj. Naopak, Veľmi zodpovedne sa postavíme k návrhom, s ktorými príde slovenská vláda a ktoré by mali pomôcť zvládnuť migračnú krízu tak, aby sme dokázali pomôcť veľkému množstvu vojenských utečencov, ktorí budú z Ukrajiny na Slovensko prúdiť. Zároveň verím, že slovenská vláda si uvedomuje aj vážne dopady tohto vojnového konfliktu na našu ekonomiku a životnú úroveň slovenských občanov. V prípade, že príde s rozumnými návrhmi opäť. Hlas sociálna demokracia tieto návrhy bez zbytočného politikárčenia v plnej miere podporí. Dámy a páni, v tejto situácii, keď len niekoľko sto kilometrov od našich hraníc prebieha vojenský konflikt, je dôležité si uvedomiť a jasne povedať, že tým zásadným národno-štátnym záujmom našej krajiny musí byť udržanie a ochrana územnej celistvosti Slovenskej republiky. A preto v prípade, že sa na stôl dostane otázka, že je potrebné posilniť ochranu našej východnej hranice aj prostredníctvom Severoatlantickej aliancie, hlas sa k tejto otázke a diskusii postaví veľmi zodpovedne.